Навšćivi okončovali volonterki Caritasu Marija Buila i Margareta Farkaš, jak i časna šestra Mihaila Vorotnjak. Do každého obisca odnešený paket poživových produktoch a do pojediných obiscoch odnešené i oblječivo. Našćivi okončovaní u ceku 2 týždňoch a jak vyjaveli volonterki našćiveným ľuďom popri darunkoch veľ označila i bešeda i pošvecený čas. Sredstva za našćivi vydvojení zo speniežu, ktoré nazberaní u ceku decembra prešloho roku, týždňu Caritasu na Kračunským sajme, jak i od dobrodzečných prílohoch. Vkupni nazberaní sredstva vynoša 19 000 a zo z tých sredstvoch še jedna časť vydvojí i za robotní so s decmi so okremnýma potrebami, ta za nastupný našćivi chorým i nemocným, dok poznejšie bude odlučené, že kadzi bude uložený ostatok peniežu. Jak potolkovali volonterky, bar sú zadovoľní zo sprešlu humanitárnu akciu a za Veľkú noc najavili ešte jeden humanitárny sajam ručných robotoch, za ktorý še už pomaly richtajú.